Pezinské radničné námestie žilo už po 7-krát pivom. V dňoch 17. a 18. júna sa tu konal pivný festival s názvom Pezinok pije pivo. Návštevníci mohli ochutnať viac ako 30 druhov pív a pivných špeciálov od slovenských aj zahraničných remeselných pivovarov. Počas dvoch dní bol súčasťou festivalu aj bohatý sprievodný a kultúrny program. Goodbye, everybody.